Sú tu ďalšie slová z série Programujeme s Yetim, venujeme sa jazyku JavaScript, využívame pri tom stránku JavaScript Info. Dnešnou témou sú súradnice. Ak chceme premiesňovať elementy na stránke, tak sa musíme oboznámiť so súradnicami. Väčšina JavaScriptových metód pracuje s jedným z týchto stranicových systémov. Stranicový systém, ktorý je relatívny k oknu alebo viewportu. Stranicový systém zameraný na ľavý horný roh okna. Toto máme okno a tu je ľavý horný roh. Alebo stranicový systém, ktorý je relatívny k ľavému hornému rohu dokumentu. Dokument môže byť samozrejme väčší ako okno, ako je to aj v tomto prípade. Ten ľavý horný roh môže byť mimo okna. Teraz sa ten ľavý horný roh tohto dokumentu posunul. Takže ho nevidíme. Najskôr sa budeme zaoberať oknovými súradnicami a tam využijeme metódu vrať ohraničujúci klientský obložník. Táto metóda nám vráti súradnice okna pre daný element ako objekt a ten objekt má nasledujúce vlastnosti. Top, to je y-ová súradnica horného okraja elementu. Tu máme element a top je vlastne vzdialenosť od horného okraja okna. Left je x-ová súradnica ľavého okraja a aj pravá súradnica sa určuje podľa toho, aká je vzdialenosť od ľavého okraja. Dolná súradnica určuje vzdialenosť toho dolného okraja od horného okraja. Pri scrollovaní sa tie súradnice menia. Máme tu príklad. Keď kliknem na toto tlačidlo, tak sa mi tu objavia tie súradnice. Top, left, right a bottom. Súradnice môžu byť aj desatinné čísla. Tie súradnice môžu byť aj negatívne. Napríklad, keď scrollujeme tú stránku a keby sme zisťovali súradnice toho horného kraja, keď sa dostane ten prvok mimo okna, tak by sme dostali zápornú hodnotu. No a v niektorých prehľadačoch získame vďaka tejto metóde aj vlastnosti šírka a výška. Výšku dostaneme tak, že odčítame spodnú súradnicu od hornej. Šírku dostaneme tak, že odčítame pravú súradnicu od ľavej. Skôr ako sa začneme venovať tomuto tlačidlu, si vytvoríme nejaký element div, na ktorom si všetky tieto vlastnosti ukážeme. Tak ideme si vytvoriť element div a dáme tomu div nejaké ID. ID dáme ukážka. Prejdeme na štýly. Máme tu prepojenie na štýly na tomto riadku. Ideme vytvárať štýly pre ID ukážka. Nastavíme šírku na 300 pixelov. Nastavíme aj výšku na 200 pixelov. Nastavíme medzeru k iným prvkom, čiže margin na 5 pixelov. Nastavíme aj padding, ten dáme 6 pixelov. Pridáme nejaký okraj. Ten dáme 4 pixelový. Solidný a čierny. Uložíme. Spustíme si live server a máme tu ten div. Dáme si zobraziť konzolu a ideme preskúmať ten prvok. Takže vyberiem ho a pozriem si vypočítaný štýl. Vidíme modrou farbou znázornenú tú šírku. 200 je výška. Zelenou farbou je padding. Padding to vlastne určuje odsadenie toho vlastného elementu od okrajov. Okraje sú široké 4 pixely a odsadenie k iným prvkom je 5. No ako sa dostaneme k týmto jednotlivým údajom? Využijeme tú metódu, s ktorou sme sa oboznámili. Získaj obklopujúci klientský obložník. No a zistíme si, ako ďaleko od horného okraja okna sa nachádza náš element div
máme tu 8. Čo sa zdá byť čudné, keď sme nastavili margin 5, skadiaľ je tá osmička. Aj prehľadač má nejaké prednastavené štýly, tak ich zrušíme. Dáme tu body a pridáme pravidlo pre margin a pravidlo aj pre padding. Uložíme. Tak skúsime teraz znovu zobraziť tú súradnicu, top šipka hore. A už je to naozaj 5. Dáme si zobraziť spodnú súradnicu. 225. Ako dostaneme to číslo? Vlastný obsah je 200. Keď pridáme k tomu po okrajoch padding, to máme 212. Keď pridáme dvakrát border, to máme 220. A jeden margin, to je 225. Pretože bottom nám určuje súradnicu tohto spodného okraja elementu. Margin je už len medzera prípadným ďalším elementom. Takže potadiaľ to sa dostaneme na 225. Dáme si zobraziť pravú súradnicu. 325. Vlastná šírka je 300. 6 plus 6 je 12, to máme 312. Pridáme dve štvorky, to je 320. A jeden margin, 325. Pretože opäť nás zaujíma pravý okraj nášho elementu. Naozaj to vychádza 325. No už nám chýba iba left. To bude ľahký výpočet 5. Margin je 5, takže ten ľavý okraj elementu je od ľavého okraja okna vzdialený 5. Môžeme si dať zobraziť aj šírku. 320. Tak vidíme, že do šírky sa zarátava jednak tá vlastná šírka, ktorú sme nastavili pomocou toho CSS, to je tá 300. Dvakrát padding to bude 312 a dvakrát border 312 plus 8 je 320. Tá šírka nám určuje vlastný obsah plus padding plus border. Podobne to bude fungovať aj pri výške. Máme 220. 200, padding je 212, border plus 8, 220. To bolo využitie tej metódy get bounding client rect. Môžeme si zistiť šírku toho okraja. Mali by sme dostať štvorku. Použijeme vlastnosť client left, čím zistíme šírku ľavého okraja. V našom prípade sú tie okraje všade rovnaké a naozaj máme štvorku. Mohli by sme použiť aj vlastnosti client top, aby sme zistili ten horný okraj. Pozrieme sa, čo nám dá vlastnosť šírka klienta. 312, takže to je ten vlastný obsah, tá modrá časť, plus padding. 300 plus 2x6 je 312. Tým sa to líši od tej vlastnosti width, kde je zarataný aj okraj. A podobne to bude aj, keď si dáme zobraziť klientskú výšku. 212. Takže vlastný obsah plus 2x6 12. Pri tejto výške je tam zarataný aj border. Teraz ideme vytvoriť tento program, ktorý nám alerte zobrazí relatívne súradnice v oknovom systéme pre dané tlačidlo. Môžeme si vytvoriť tlačidlo. Hodnotu dáme oknové súradnice pre tlačidlo. Pridáme tu aj atribút onClick. Hodnotou toho atribútu bude funkcia, nazveme ju súradnice. Tú funkciu si musíme vytvoriť. Vytvoríme si ju v 1.js. Takže funkcia súradnice.
tá funkcia sa musí zavolať aj s nejakým argumentom. Ten argument bude this. This bude ukazovať na tento input prvok. Pre daný prvok zavoláme tú metódu get bounding client rect. No a budeme zisťovať postupne tie jednotlivé vlastnosti. Označíme to ako nejakú premennú. Keďže sú to súradnice okna, dáme Včko. Dáme si tie hodnoty zobraziť do konzoly. Najskôr si zobrazíme top. To bude vlastnosť top. Potom si zobrazíme left. Môže byť hneď za tým. Teraz dáme až medzeru. Top left. Dáme spodnú hodnotu plus pravú hodnotu. Môžeme pridať ešte aj výšku a šírku. Tak začneme to výškou. A nakoniec ešte tú šírku. Klikneme na to tlačidlo a v konzole máme jeho súradnice. Od vrchu 232, zľava 0, súradnica tej spodnej časti toho tlačidla 250, súradnica tej pravej časti, výška tlačidla, šírka tlačidla. Teraz, aby sa tie súradnice mohli aj zmeniť, musíme tu pridať ešte nejaký text. Pridám lorem krát 50, uložím. Teraz kliknem na tlačidlo. Zmenším stránku. A teraz keď scrollujem, si dám zistiť znova nové súradnice. A vidíme, že tlačidlo už je takmer nahore. Horný okraj toho elementu je už iba 3 pixely od horného okraja okna. No a keď dostaneme to tlačidlo už takmer mimo a klikneme na neho, tak vidíme, že nám tu môžu vzniknúť aj záporné súradnice. Top je teraz minus 11. Končím túto úvodnú lekciu do súradnicových systémov v prehliadači.